klube spoločenských organizácií v Partizánskom sa opäť stretli jubilujúci občania mesta. Pozvanie primátora prijal v piatok 24. marca doposiaľ najväčší počet jubilantov. Pri tejto príležitosti nás zaujímalo, čo oslávencov počas ich života najviac tešilo. Najviac, čo som si vážila skutočne, teda ako pohoda teda v rodine, teda bola, keď sa tak zoberie, tento rok bude 70 rokov, čo som tu v meste Partizánske, mala som 15 rokov, keď som sem prišla. No, šťastne som bola tu, hovorím pekne, vydatá, áno, len žiaľ, už ho nemám 15 rokov, mojho manžela teda, takže, ale pekný život sme tu prežili, máme dve dcery, mám 5 pravnukov. No tak hlavne tie mladšie roky, keď som mohol športovať ešte aktívne, aj neskoršie už, a dalo sa turistiku pestovať, Tatry a tak ďalej, more s manželkou, to sme si neodpustili takisto. No dneska už cítim, že tie sily ubúdajú, takže už si to netrúfam. Ale vlani sme ešte boli na malom Fatranskom krývane s manželkou, takže predsa ešte voľa, čo dokážeme. Najviac mi robilo radosť, keď som sa dostala na dobré miesto a mohla som robiť, čo som chcela, že mi to dalo sa robiť. Ale už teraz mám 90 rokov, viete, jak je to ťažko. Už... Zdravie a muziku a spevy a tance, to bolo najdôležitejšie. To som obľúboval, spevy, veľmi. Čo mám na tom svete? Zaspievam si a od toho. Keď ma žena vyhreši, ja si zaspievam a je ticho. Ja som mal strašne rád ľudí. Ja som bol voľakedy, no teraz už nie, aktívny tu na meste. Lavičky, čo sú pri tomto, pri fontáne, tak som robil ja. Lavičku na saláž, to je moja robota. Pohon v hviezdárne, to je moje. A všelijaké drobnosti, ale za voľakedy, no tak teraz už nie. Najväčšiu radosť mali jubilanti z možnosti stretnúť sa s priateľmi, kolegami či starými známymi. Úsmev na tvárach im vyčarila aj gratulácia primátora Jozefa Božika, ktorý im zaželal zdravie, šťastie a lásku. Po spoločnom prípitku na ich významné životné jubileá primátor každému daroval pozornosť v podobe kvetu. Na príjemnom stretnutí panovala dobrá nálada, ktorú sprevádzalo aj vystúpenie učiteľa základnej umeleckej školy Štefana Horského a študentiek Liliany Jakubíkovej a Kristiny Kosnovskej.